že sa s tebou porovnávam. To ty sa neporovnávaj so mnou, moja, pretože my sme úplne diametrálne rozličné baby a ja 100% by som nechcela mať... Áno, v tom s tebou naozaj súhlasím. My sme naozaj diametrálne odlišné, lebo ja nie som šlapka a nespám s mužmi za peniaze. Takže naozaj v tomto sa líšime, Lahira, to máš pravdu. Nikdy nic s tebou. Takže, chápeme sa. A keď už sme pri tom, že kto ako vyzerá, tak videla si iba bez make-upu, pretože ja som to videla a... No a čo sa týka honoráru za môj športový výkon od organizácie, v ktorej ja teda som, tak áno, je to pravda a niekto si to vie proste bohužiaľ vybaviť a mám to pekne na zmluve. Počkaj, ti toto vám poviem. Je to pravda a niekto si to vie proste bohužiaľ vybaviť a mám to pekne na zmluve. Takže tam aj ostaneme pri súkromných informáciách týkajúce sa zmluvy, dobre? Tak, Lenočka, no. Tak Lenočka, no. Nechaj tak. Hej, týkajúce sa zmluvy, no a povedz, aký ty máš veľký honorár, môj okolo, ja som počula, že tak okolo 1500 či 2000 eur, takže to si asi dosť zle vybavila, keď tam robíš zo seba idiota za takéto smiešné peniaze, ale však kto by tebe vôbec viacej dal, neviem, či za fajku nebereš viac, takže to si vybavila, Lahírka moja zle, no, že na dnes skončím s tebou, dúfam ešte, že dáš nejaké storky, lebo mne sa toto veľmi páči, veľmi ma to baví ma, jak si sprostá, ty si fakt normálne, že jedna lopata, ale milujem. Toto je, že chef kiss. Love it so much. Pokračuj, prosím. Povedz, že Lenočka je piča. Wow. Takto sa všetci na tom bavíme. Počkaj ma, prečo si sa ešte stále neočesala od včera? Proste, ty normálne ma chceš vyprovokovať k tomu, aby ja som ti kúpila kefu na vlasy a poslala ti ju. Ty nemáš doma kefu na vlasy? Ty si nevieš očesať to hniezdo? Ten kanekalon, čo máš na gebuli? Alebo ja to normálne... Ježišmária, to je proste niečo neskôr. A si zoberte, že takíto ľudia oni si o sebe proste myslia, že oni sú proste, že super. Že proste, že slejada. Ježišmária. Ale dobre to je, Lahírka, užívaj si ešte, kým ma to neprestane baviť, lebo toľko ľudí, čo ti teraz pozerá stories, tak ver tomu, že ani keby na tom som zápase piču ukážeš, tak si to ťa toľko ľudí nepozrie. Inak milujem, že došlo odo mňa asi 2000 followerov. Vy ste sa ma aj pýtali, že nech jej nerobím čísla, tak ale mne to je jedno, lebo proste, ja keď sa na to vyserem, to už nikoho nebude zaujímať, takže tí followery aj tak odídu, čiže to je úplne jedno. Ale fú, babi, toto je inak taká message pre vás. Normálne sa pozrite na to stvorenie a zoberte si, že proste takto fakt nechcete vyzerať. Fakt, keď sa aj predĺžujete vlasy, dajte si to kvalitne spraviť pekne, umývajte si vlasy, umývajte si zuby, starajte sa o seba jednoducho, lebo takto fakt vyzerať nechceš. To je fakt zlé. Fakt je to strašne zlé, dámy. Proste... Ja nemám slov. A som čakala, že sa učešia aspoň po včerajšku. Ona nič, ale ma normálne ignoruje.